Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás tretí level v svete Jalar v Kidgarte. Modré vlajky nám určujú level, ktorý je platený. Predplatné je asi $10 za mesiac alebo celoživotné predplatné je za $79. Čaká nás level Tieň strážcu. Vyhni sa ogrovi. Základná syntax. Not a problem. Ciele, vyhýbaj sa trňom, vyzbieraj všetky diamanty, neukazuje sa ogrovi na oči. Ak ťa uvidia, tak je po tebe. To znamená, nemôžeme ísť priamo, pretože ešte nevieme používať zbraň a ogr by nás uvidel a zabil by nás. Takže musíme to obísť takto dookola. Takže použijeme metódu choď hore, objekt, metóda, medzi objektom a metódou je bodka a metódu voláme pomocou týchto okrúhlych zátvoriek. Na konci dávame bodko čiarku. Teraz ideme doprava, dolu a nakoniec doprava. Pustiť. Hotovo. Už vieš, aký má význam neukazovať sa zbytočne na oči. Získali sme jednoduchý meč.